Dobrý deň. V týchto dňoch dostávam najčastejšie jednu otázku od svojich známych, priateľov, dokonca aj rodinných príslušníkov. Pele alebo Harabin? To je otázka. Väčšina mojich známych alebo väčšina ľudí v mojom okolí je rozhodnutá, že Korčokovi to rozhodne nedajú. Ale to váhanie, či Pellegrini alebo Harabin, si zaslúži malú úvahu. Samozrejme, ja rešpektujem rozhodnutie každého z vás, ale poviem, čo je v týchto voľbách pre mňa dôležité. Najdôležitejšou témou týchto volieb sú otázky vojny a mieru. V tejto súvislosti sa niektorí kandidáti sami definujú ako mieroví, ale ak by som mal byť presný, tak by som musel povedať, že bohužiaľ v skutočnosti v týchto voľbách nie je žiadny mierový kandidát. Môžeme si zasa len vyberať z toho menšieho zla alebo spomedzi tých, u ktorých môžeme mať istotu, že nebudú vojnovými štváčmi. Čo nie je to isté, ako byť mierovým kandidátom. Pretože byť mierový neznamená byť proruský. Samozrejme ani proamerický, ale jednoducho mier je princíp, ktorý musíte dodržiavať za každých okolností. A práve tu začnem Štefanom Harabinom. Štefan Harabin mi je svojimi zahranično-politickými názormi bližší ako Peter Pellegrini, ale poviem niekoľko dôvodov, prečo tohto človeka voliť nebudem. Ten prvý je, že on si vytvára akúsi alternatívnu realitu, ktorá nezodpovedá faktom. Môže mať akúkoľvek povesť erudovaného právnika, ktorú ja nespochybňujem, ale jednoducho, ak ste v určitej oblasti vzdelaní a načapáte ho na takých primitívnych klamstvách, až sa mi z toho zastavuje rozum, tak ten človek sa pre mňa stáva nedôveryhodným. Poviem príklad. Keď Štefan Harabin neustále opakuje, že Medzinárodný súdny dvor v Hágu rozhodol, že Rusko nie je agresor, tak je to sprostá lož. Toho 2. februára Medzinárodný súdny dvor totižto rozhodoval o tom, či príjme žalobu Ukrajiny, že ruská agresia porušuje dohovor o genocíde z roku 1948 a takisto aj uznanie odštiepeneckých republik Ruskou federáciou porušuje tento dohovor. Medzinárodný súdny dvor rozhodol, že o tomto jednoducho pojednávať nebude, pretože to nie je v jeho kompetencii, čiže uznal námietky Moskvy. Ale to neznamená v žiadnom prípade to, ako to hrubo dezinterpretoval Štefan Harabin, že Rusko nie je agresor. Definícia vojenskej agresie je úplne jasná. Keď Štefan Harabin hovorí, že Rusko sa iba bránilo, je to opäť klamstvo. Bohužiaľ, ak sa máme držať práva, ako to často vykrikuje Štefan Harabin, tak sa ho musíme držať nielen v oblasti trestného práva, ale aj v oblasti medzinárodného práva. A tam je to úplne jasné. Neexistuje nič ako preventívna obrana. Viete, to je rovnaké zavádzanie, aké sa použilo pri agresii v Juhoslávii alebo v Iraku, kedy tie spojenecké sily NATO tiež hovorili, že je to preventívna obrana, to, čo robia. Je to samozrejme lož. Nemalo to mandát Bezpečnostnej rady OSN a napadnutie suverénneho štátu v každom prípade vždy bude vojenskou agresiou. Bodka, tam sa nedá z čoho uhnúť, preto mi je ľúto, keď sa nejaký kandidát, ktorý sa označuje za mierového, uchyluje k takýmto klamstvám, pretože ak chcete byť mieroví, musíte mať ten mier v srdci, musíte dodržiavať tie princípy mieru za každých okolností a bez ohľadu na to, kto pácha vojnové zločiny. Čiže byť za mier neznamená byť proruský, ani proamerický, ani pro neviem aký v prospech nejakého štátu, ale dodržiavanie medzinárodného práva a zásad
mierového spolužitia národov za každých okolností. To samozrejme neznamená, že to, čo hovorí druhá strana, čo melie neustále tú propagandu Ivan Korčok, že táto vojna bola nevyprovokovaná. Samozrejme, že bola. Preto nestačí už to, čo hlásajú títo progresívci, že stačí vraj, aby Rusko odišlo z územia Ukrajiny a bude po vojne. No, nestačí. Pretože minimálne od čias, kedy sa odhalilo, že na hraniciach, na ukrajinsko-ruských hraniciach sú vojenské a spravodajské základne Spojených štátov CIA. Základom diplomatických rokovaní už bude nielen odchod ruských vojsk, ale aj odstránenie týchto základní. Čiže diplomatické rokovania sú v každom prípade dôležité. Ale to samozrejme neznamená, že Štefan Harabin by nemal aj sympatické názory. Ale opäť mnohé prednáša spôsobom, v ktorých sa začínam strácať. Viete, on začal teraz, doteraz to nerobil, ale začal propagovať neutralitu. Ten pás neutrálnych štátov, o ktorom sa uvažovalo v 90. rokoch, od Švajčiarska cez Rakúsko, Slovensko až po Ukrajinu. Bolo by to krásne, za súčasných okolností trochu nereálne, ale pripustme túto myšlienku, ktorá mi je veľmi sympatická, ale do toho nemôžete povedať, tak ako to povedal Štefan Harabin vo vysielaní TA3, že zároveň, že vy nespochybňujete členstvo Slovenska v NATO. No to dokopy nejde. Čiže je tu veľa takých vecí, ktoré ma vyrušujú, ale samozrejme najviac ma vyrušuje jedna vec. A to, čo mu hovorí Štefan Harabin, zvýšený usmievavý hlas. Preložené do normálnej ľudskej reči je to obyčajný krik. Neviem ako vy, ale ja nechcem, aby na mňa prezident kričal. A ak sa nevie ovládať, je to jeho problém. A ja viem, že je to dlhodobý problém Štefana Harabina. Ja som ho zažil samozrejme aj v iných situáciách. Dodnes spomínam na jeden príjemný letný večer, keď prišiel Štefan Harabin do Galanty a tam sme sedeli na terase Esterházyovského kaštieľa a rozprávali sme sa o moderných dejinách a bol to veľmi príjemný rozhovor so ščítaným človekom. Ale to bolo niečo celkom iné, pretože ten Štefan Harabin sa mimo kamery správa úplne inak, ako keď sa zapnú reflektory. A mne to trošku vadí. Nie trošku, ale dosť. Pretože ten prezident nemusí mať práve taký terapeutický hlas ako Zuzana Čaputová, čo bola, hádam, jej jediná dobrá vlastnosť, ale áno, k hlave štátu sa žiada trošku miernejší tón a nie po každom kričať ako besný, že sa prestanete ovládať. A on vie, že s tým má problém. Už pred 5 rokmi, keď sme kandidovali za prezidenta, si pamätám, že on mal dokonca papieriky na stole, kde mal napísané pokoj, úsmev, slniečko. Vydržalo mu to asi tak 10 minút. On za to nemôže. To je jeho povahová vlastnosť. A ja ho s týmto rešpektujem, ale nerešpektujem to ako na poste hlavy štátu. Peter Pellegrini je samozrejme niečo iné. Ja chápem výhrady mnohých ľudí alebo zneistenie, ktorí si pamätajú, že samozrejme pred rokom, a médiá mu to teraz s chuťou vyhadzujú na oči, sa Peter Pellegrini správal úplne inak. Bol za vojenskú pomoc Ukrajine a tak ďalej a tak podobne. A dnes sa to mnohým zdá účelové, že on našiel jednu tému mieru, ktorá mu spadla tak povediac do klinu, ale treba povedať, že v dejinách bolo veľa veľkých politikov, ktorí zmenili názor pod tlakom verejnosti a zmenilo to aj ich samých. Ja som presvedčený, lepšie povedané dúfam, že Peter Pellegrini si uvedomuje, kto ho vyniesol do tejto pozície a čo od neho ľudia očakávajú. Peter Pellegrini vždy chcel byť za pekného medzi tými voličmi, to znamená sledoval tú podporu
verejnosti, aká momentálne je. A v čase, keď jednoducho ľudia naozaj masovo žiadajú mier, zastavenie palby, Peter Pellegrini ten hlas ľudu počúva. To je veľmi dôležité, na rozdiel od Ivana Korčoka. A toto si predstavujem ako základnú vlastnosť hlavy štátu, počúvať svoj ľud, vnímať jeho potreby a záujmy a stáť na jeho strane. To je najdôležitejšie. Napokon tá otázka vojny a mieru bude naozaj do budúcnosti kľúčová. Pretože popri všetkej tej propagande treba počúvať racionálne hlasy. Ja za jeden z najracionálnejších hlasov považujem profesora Johna Mearsheimera, ktorý je popredným odborníkom nielen na teóriu medzinárodných vzťahov, ale aj na tento postsovietský priestor. A on už niekoľkokrát dôrazne vysvetľoval, a ja s tým súhlasím, že nie je nejakých dôkazov na to, že by sa Putin snažil alebo plánoval napadnúť štáty Európskej únie. To je najčastejšie strašenie zo strany takých politikov, ako je Ivan Korčok, ale aj českí politici, naša prezidentka Čaputová a tak ďalej. Strašia tým, že potom sme my na rade. Naposledy to povedal predseda Európskej rady, že ak nezastavíme Putina, tak potom si ako zákusok zoberie nás. Neexistuje na to žiadna racionálna argumentácia, nielen preto, že Putin neustále rozpráva, že on chce obsadiť tie 4 regióny, ktoré nemá celkom pod kontrolou, a hovorí o západe Ukrajiny, že tam im hrozí, že si to rozoberú Poliaci a Rumúni. Inými slovami, aj samotný profesor Mearsheimer varuje, že tá pravdepodobnosť alebo to riziko, že NATO bude musieť vstúpiť do konfliktu, je veľmi veľké. Ale nie v tej apokalyptickej verzii, že sa strhne vojna medzi NATO a Rusko, ale v tej verzii korejského scenára, že Rusi dokončia dobitie tej východnej časti a Západ, aby ochránil zvyšok Ukrajiny, pošle jednotky na západnú Ukrajinu, ale nie preto, aby bojovali s Rusmi, ale preto, aby udržali tú demarkačnú líniu, podobne ako je to v Kórei. Je to najpravdepodobnejší scenár skončenia vojny, pretože každý, kto toho vidí, neverí tomu, že Ukrajina môže v tejto vojne ešte vyhrať, respektíve, že môže poraziť Rusko a vytlačiť ho. To sa jednoducho naozaj musí udiať za rokovacím stolom. A preto je mimoriadne dôležité, či bude v kresle prezidenta fanatik typu Ivana Korčoka, ktorý vždy slúžil, pretože keď on vymyslel to pejoratívne pomenovanie svojho súpera podrž taška, tak treba povedať, že on tie tašky držal každému premiérovi za posledných 20 rokov a nebolo to diplomatické pôsobenie. Štátny tajomník je politická funkcia. Hej? A človek, ktorý každému slúži, len nie vlastnému národu, ale hlavne tým zahraničným pánom, na to sa nemôžete spoliehať, že v čase krízy tú republiku ochráni. Pozrite sa na to, ako Korčok ide v línii Zuzany Čaputovej, ktorá najprv huckala Európsku komisiu v ututlávanom rozhovore pre Financial Times. To je ináč veľmi zaujímavé, ako sa to pokúšali všetky naše médiá, ktoré ináč propagujú Zuzanu Čaputovú na každom kroku, ale túto obišli mlčaním, keď v rozhovore pre Financial Times proste nabádala Európsku komisiu, aby zastavila peniaze pre Slovensko. A teraz nedávno pri návšteve Prahy povedala, že rozumie českej vláde, ktorá obmedzila styky so Slovenskom. Prosím vás pekne, viete si predstaviť takúto hlavu štátu, akúkoľvek, v akejkoľvek krajine? Veď to je nemysliteľné, aby namiesto toho, aby robila to, čo má v ústave napísané,
že jej povinnosťou je reprezentovať štát dovnútra aj navonok. Toto predsa nie je reprezentácia štátu. Keď vy ho zrádzate, keď vy jednoducho sa nesnažíte vytvárať pocit súdržnosti doma, ale ovárate tú krajinu, špiníte ju a dokonca sa cítite previnilo za akýkoľvek krok Slovenska. Viete, to je protektorátne myslenie. Nedávno som opäť videl krásny film Vyšší princíp a tam bol jeden učiteľ, kolaborant, ktorý celému profesorskému zboru vyčítal, keď popravili 3 študentov, že vidíte, to máte za to, ako ste sa správali, namiesto toho, aby bránil tie české záujmy. A politici ako Korčok alebo Čaputová mi pripadajú presne ako títo kolaboranti, ktorí majú pochopenie pre všetko možné, len nie pre Slovensko. Takže dajme si naozaj pozor, koho zvolíme do tejto funkcie, pretože od toho bude závisieť naozaj budúcnosť Slovenska, aj jeho prosperita, aj jeho mierová budúcnosť. A celkom na záver ešte k tomu rozdielu medzi Štefanom Harabinom a Petrom Pellegrinim. Poviem to, čo som povedal už Jánovi Kubišovi. Každý politický marketér vám povie, že zdvihnúť percentá z 3 na 6 je oveľa ťažšie ako z 10 na 20. To je proste veľmi náročná úloha. Ale pri všetkej úcte k Štefanovi Harabinovi, keď sa dá predpokladať, že jemu tie percentá ešte teraz krátko pred voľbami porastú, ale z 11% nemôžete za 4 dní dosiahnuť 33. Chápete, čo tým chcem povedať? Sú to stratené hlasy. Možno v prvom kole budete mať pokojnejšie svedomie, ale zároveň je to veľké riziko, pretože podľa všetkých prepočtov jediný človek, ktorý môže poraziť Ivana Korčoka, je Peter Pellegrini. Viete, ja poviem to trošku tak poloúsmevne, občas ľutujem, že som sa nezapojil do tejto prezidentskej kampane, keď vidím, že tu naozaj ide o mier a vidím, ako sa s touto hodnotou kšeftuje. Ale my dnes naozaj môžeme vyberať len z toho, čo máme, a v tomto prípade sa javí naozaj tou najlepšou voľbou Peter Pellegrini. Nie preto, že by som mu aj ja vo všetkom slepo dôveroval, ale preto, že verím, že sa bude usilovať priniesť do tej spoločnosti viac súdržnosti, viac stability. Mnohí to od neho aj očakávajú. Ja sa trošku obávam, či sa to dá dosiahnuť pri stave, keď opozícia je nezmieriteľná, keď pre ňu to nie je politický zápas, pre ňu to je boj. A ak bude bojovať, tak aj ten prezident veľmi málo zmôže, ale jednoducho povahovo je rozhodne na túto funkciu vhodnejší Peter Pellegrini ako Štefan Harabin. O tom, či vôbec máme šancu upokojiť a stabilizovať takúto rozhádanú spoločnosť, si povieme inokedy, ale dnes stojíme pred touto voľbou Pele alebo Harabin. Ja som vám vysvetlil svoje dôvody a vám všetkým želám šťastnú ruku pri výbere budúcej hlavy štátu. Mier s vami.